zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Volám sa Dominika Maziniová. Mám 24 rokov, bývam v Stupave. Momentálne som na materskej dovolenke a mám dve deti. Tým, že som mamička, dosť mladá mamička, tak som si chcela vlastne vytvoriť svoje OZ pre mamičky nielen mladé, ale aj mamičky, čo sú v núdzi. Aj keď ja mám možno dobré materstvo, aj dobrý akože tento môj život, tak by som chcela vlastne, aby mamičky sa mali na koho obrátiť v tej núdzi, pretože neviem si to predstaviť, aké ťažké to musia mať oni. Verím, že o také 3 roky moje OZ-ko prinesie tým mamičkám miesto, kde môžu nájsť pochopenie a nájdu tam pomoc.